Bol vám jeden šuhaj a toho volali... Valibuk! Presne tak. Si mal ako nikto široko ďaleko. Keď iní lámali slamky, on lámal v mene stromov. Keď iní zo zeme vytrhali trávu, on vytrhal buky. Miestna knižnica na Sekurisovej ulici v spolupráci s miestnym úradom pripravila pre svojich detských čitateľov už po 7 krát Noc s Andersenom, ktorej tentoraz dominovala téma rozprávky Pavla Dobšinského. 15 detí, verných čitateľov našej miestnej knižnice, čakal pestrý program, ktorého hlavnou súčasťou bolo vystúpenie divadelnej skupiny Už. Jej protagonisti bábkoherci Andrej Pachinger a Pavol Michalka pripravili pre deti inscenované čítanie z diela nášho najznámejšieho zberateľa slovenských ľudových rozprávok. Pán Pachinger, môžete nám predstaviť divadielko Už a prečo sa volá Už? Už je preto, lebo mňa to javisko vždycky ťahalo. Tak som si povedal, alebo sme si povedali s pánom Uhrom, ktorý je môj dlhoročný priateľ, režisér, že by sme mohli takéto niečo začať. A Už je učitelia a žiaci, pretože pôvodne sme chceli s mojimi študentami tiež ako, urobiť také ako predstavenie a tým vlastne vzniklo divadlo Už. Ale pod tým môže byť aj to, že už hráme, už začíname, čiže je to také všeobecné. Takže ste také príležitostné divadlo? Teraz sa vás opýtam, pán Michalka. Tak zatiaľ to vyzerá, že príležitostné, ale chceli by sme byť viac ako príležitostné. Chceli by sme trošku, a práve tu v Dúbravke, začať trošku častejšie hrávať aj v Dome kultúry. Všetko ukáže čas, ako sa hovorí. S pánom Pachingerom sme si porozumeli aj ľudský. Do dnešného dňa sa vlastne stretávame a sme si teda povedali, že budeme spolupracovať aj v tejto oblasti divadelnej. A tak sa nechávam teraz viesť pánom učiteľom z VŠMU, s ktorým dokonca sa môžem cítiť ako kolega. To je úžasné. Tu na peci sedáva. Nikoho nestretávam. Veru, vyberiem sa ja do sveta, aby som našiel dievku, ktorá možno pri mne ostane. Toto je vaša prvá noc s Andersenom v rámci tohto divadelka, alebo vôbec? Dá sa povedať, že vôbec. My máme dnes vlastne úplný začiatok. A vy ste už odohrali desiatky rokov, takže už by ste mali mať nejakú noc s Andersenom za sebou, či nie? No možno... Nie, nemal. Lebo keď som bol ešte v divadle, tak tieto aktivity neboli. Čo pokladám za výbornú vec, lebo tie deti naozaj dostanú vzťah k tej literatúre, zoznamia sa s autormi a tak ne. Čiže, ale ja osobne mám, toto je moja prvá skúsenosť. Prečo ste si vybrali práve Dobšinského a prečo povedzme Lachtibradu? Čo je na tom také zaujímavé pre vás? To je veľmi ťažká otázka. Prečo? Prečo Dobšinský? No Dobšinský jednak je to naozaj autor, ktorého by tie decka mali poznať, hej? Aj ho poznajú, potom vlastne sa im to priblíži týmto spôsobom, takým tým ilustrovaným čítaním, lebo to nie je divadlo, to je vlastne, by som povedal, ilustrované čítanie. No. Ideš potvora! Takto skoro, ešte nenarodené mláďa skoro, zožral Alenu toto. Mne sa to páčilo a najviac ma zaujalo, ako ten Lachtivrada zobral tú princeznu a nechal tam toho Valibuka. A ty si túto knižku už čítala? No, čítala som podobnú knižku o Lomidrevovi. Tam na to som bola aj s kamoškou na divadle. A toto sa mi teda páčilo viacej. Ďakujem ti, mládenec! Ďakujem! A ty si kto? Ďakujem, že si mi mladho zachránil. Ja som Knochta. Vták! Mne to prišlo dosť vtipné. Pamätáš si, ako sa volá to divadielko? Divadlo sa volá Už. A pýtali ste si vlastne, že prečo sa to divadlo volá Už? Áno, pýtali sme sa. A čo vám povedali tí páni herci? Znamená to, že už hrajú. Z ktorej si ty školy? Pri Kríži 11. A do ktorej triedy chodíš? Tretie B.
A ty si čítala niečo od pána Dobšinského? Áno. Áno, a čo? No, nepamätám si to, lebo som veľa toho čítala a niekedy by ma aj babka číta pred spaním. Ty si z ktorej školy? My dve sme z Cenady, z Dlhých dielov. Aha, takže ako ste sa vlastne dozvedeli, že tu bude dnes večer noc s Andersenom? Ja som chodím do knižnice. Kto chodí pravidelne do knižnice? Zdvihnite ruky. Dobre, aj nejaké iné knižky, také naučné, povedzme, si požičiavate, alebo o prírode. Takže ty mi zase povieš? Má také menšie encyklopédie, také nie je moc hrubé, ale také encyklopédie proste. Áno, a ty čo? Ja nič. A ty. Takže my sa tešíme na dubravské detičky a čo chvíľa nás budete môcť vidieť aj v Dome kultúry. Počúvaj, tu máš svoju bradu, ale... A ja som taký brada. A princeznu necháš mne. Zazvonil zvonec a pohár je koniec.